Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Mojho dnešného hostia, generála Viktorína, poznáte už z viacerých videí. Vítam vás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ospravedlňujem, že som chvíľu meškal. O, to nikto ale to tie prázdniny na západnom Slovensku. Cesty sú aj tak plné. Ďakujem veľmi pekne. Je to jasné. No, ja by som chcela povedať, že koho iného by som sa mala opýtať na veci okolo vojenskej, teoretickej technológie. Dobre som to povedala. Dá sa to tak akože chcela by spojiť. Chcela by som sa vás vlastne opýtať na to, že ako to všetko sa deje z toho vojenského hľadiska. Čo sa dá vyčítať z tých vecí, o ktorých vieme, alebo ktoré vidíme na videu? V každom prípade otázka je veľmi široká, dobre postavená samozrejme. Ale v prvom rade by som chcel povedať, že vojna ako prostriedok na riešenie konfliktov je zlá. To je jedno, čo robíte vy, ja, od ktorá iná krajina. Nie je to riešenie, systémové riešenie samotnej situácie. Z hľadiska máme položené otázky. Som chcel povedať samozrejme, že po tom prejave prezidenta Putina, keď som videl tie vojenské zostavy, ak boli postavené, tak som vedel, že to určite, alebo som si myslel, osobný názor som mal, že to určite neskončí len tam, kde to bolo proklamované. Lebo tie jednotky boli v takých šikoch, že to boli proste... Viete, keď dáte jednotkám v nejakom tisícovom počte pokyn vpred, no tak oni idú vpred. A vy akurát zabezpečujete logistiku a všetky ostatné záležitosti, aby mohli pokračovať. Čiže každá takáto operácia sa skladá z blízkeho cieľa, strednodobého a ďaleko. A ďalekého cieľa. Ale dopredu veľmi dobre pripravená. Ale samozrejme, že to muselo byť splánované, to sa nedá, viete, keď pošlete 100 vojakov v rámci cvičenia na niečo, musíte dobre splánovať. Plánovací proces je veľmi dôležitý. Logistické zabezpečenie. Dobre, a prečo sa teraz stále hovorí, že majú problémy s logistikou, že majú problémy s orientáciou? Viete, každý takýto konflikt prvých 3 až 5 dní sa vyznačuje dezinformáciami či z jednej alebo z druhej strany. Nazvime to nejaké proste otázky, ktoré sa dotýkajú špeciálnej propagandy využívanej vo vojenskom konflikte. Čiže ja by som bol dneska veľmi opatrný v nejakých tvrdeniach. Samozrejme, všetko sa môže stať a určite sa aj stalo. Ale veľmi by som bol opatrný v tom, že by som povedal, že tie informácie, ktoré my dostávame, že sú 100% pravdivé alebo 100% nepravdivé. Po skončení tohto konfliktu, ja verím, že bude v krátkej dobe ukončený, samozrejme tým, ak si to všetky želáme mierovou cestou, tak sadnú si analytici, odborníci, experti, vždy to tak býva, a vyhodnotia túto operáciu z rôznych pohľadov, či už vojensko-technických, strategických, taktických, a tam sa objavia všetky pozitívne a negatívne záležitosti z hľadiska vojenského pohľadu, vojenského umenia. Čiže tam potom uvidíme, že koľko bolo dezinformácií poskytnutých, a tam to určite v tej správe bude. Čiže ja vám to môžem povedať z hľadiska teórie. Tie prvé 3 až 5 dní dostávame 100% informácií. A viaceré vojenské konflikty, ktoré boli v predchádzajúcom období, možno niektoré až vojny, nielen vojenské konflikty, sa vyznačovali až 99% dezinformácií. V prvých 3 až 5 dňoch. Výborne. Ale dá sa vyčítať z toho, čo sa deje, že treba, že Rusi nejdu nejakými kobercovými bombami, alebo že proste naozaj to, čo hovoria, že myslia aj vážne, že ide im o to, aby strategické rôzne body zlikvidovali, ako sú letiska a benzín. Vždy je o tom každý vojenský konflikt, že sa zamerieva na strategické záležitosti. To sa, tak jak ste vyspomenuli, letiska... Ale kedy príde k tomu, že tak ideme aj na civilné obyvateľstvo? Ja si nemyslím, že toto je cieľom nejakej operácie vôbec. Samozrejme, vždy v každej vojne, vojnovom konflikte trpí civilné obyvateľstvo. Vždy tí, ktorí sa nemajú ako brániť, respektíve tí, ktorí ani nevnímajú, že v podstate čo sa to vlastne deje a prečo sa to deje, že je to pre nich šoková, tak aby som povedal, šoková terapia v negatívnom slova zmysle, že proste čo sa stalo, ako je to tak možné. 21. storočie svojím spôsobom, áno, a že ten organizmus reaguje ináč, viem to posúdiť, alebo respektíve viem to zhodnotiť na sebe, keď som videl, jak začala vojna v Sýrii a mal som možnosť tam sa pohybovať chvíľu, takže som videl, čo to urobilo, čo to urobí človekom, aj keď sa na to pripravovaná psychologicky, psychicky. A viete asi, čo vás tam čaká. A zrazu tá situácia, realita je ešte krúčia, tvrdšia a taká by som povedal nekompromisnejšia z pohľadu humanity. V čom sa dá táto vojna porovnať s tou Sýrii? To ja by som neporovnal. Každý konflikt je samostatný.
každom prípade. Čiže poďme potom po tejto taktike ruskej. Ja to poviem len takýmto spôsobom. A z hľadiska tohto konfliktu, alebo vojny v Sýrii, ktorý bol, viete, to je otázka zase rozdelenia, že ktoré krajiny tam boli ako okupačné, ktoré krajiny tam boli na základe pozvania, čiže boli tam legálne. A prichádzame tam k tomu, že ako funguje to medzinárodné právo. Medzinárodné právo, žiaľ Bohu, dneska funguje. Žiaľ Bohu, funguje tak, ako silní veľkí hráči sa rozhodnú a urobia. Z rokovnosti trošku odbočím a vrátim sa k tej vašej pôvodnej otázke. V tej Sýrii jediná armáda, jediná krajina, ktorá bola pozvaná, bolo Rusko. Ostatní všetci tam v podstate paberkovali. A keď si zoberieme historickú mapu a zoberieme si, že komu toto územie súčasnej dnešnej Sýrie patrilo kedysi, tak potom nám je všetko jasné, že prečo tie krajiny ako Francúzsko, Anglicko, Spojené štáty mali záujem a majú záujem tam pôsobiť. A prečo svet vtedy neumieral od sucitu? Zomierali tam takisto ľudia, ničilo sa takisto. Lebo sme si asi všetci povedali, že medzinárodné právo nie je porušené, respektíve keď sa porušuje, tak to odpustíme, lebo to sú naši. Teraz to myslím takýmto spôsobom. Naši môžu porušiť a Rusi nesmú porušiť. Niekedy neviem to presne pomenovať a budem parafrázovať ten citát kongresmena amerického, ktorý povedal, áno, sú to darebáci, sú to zlodeji v prípade jednej západnej krajiny, ale musíme to tak nechať, lebo sú to naši zlodeji. Nechcem teraz vymýšľať, ak sa volá, ale to nejaký kongresmen Spojených štátov. No je to kruté. No a čiže toto by som porovnal túto situáciu. Súčasnú situáciu, samozrejme riešenie. Ja stále tvrdím, že mier je objektívna kategória a na mier musíme všetci robiť strašne, strašne veľa. 24-7. To znamená, že 24 hodín, 7 dní v týždni a v podstate celý život, čo žijeme. No dobre, ale my môžeme teraz povedať, že robíme všetko pre mier, lebo tak sa tvárime ako naša vláda. Ale keď posielame zbrane, muníciu, zo myslím všetkých si, že krajín tam posielajú zbrane. To je to, čo teraz som povedal, že to je to nepochopenie. Že na ten mier sa musí pracovať, ale nie zbraniami, ktoré vyvážame niekde, lebo nepodporujeme asi ten mier. Nepodporujeme vytvorenie cesty na diplomatické rokovania. Tu by som chcel povedať, že diplomácia je fantastická zbraň. Len ja stále tvrdím a v poslednom období čoraz viacej, že diplomáciu máme, lebo všetci hovoria, že zlyhala diplomácia. Ja netvrdím, že zlyhala diplomácia. Diplomácia existuje stále, len diplomatov nemáme. Viete, lebo musia byť skúsení harcovníci, ktorí dokážu urobiť v týchto, lebo toto je krízová situácia, non plus ultra, a tí diplomati sú tam na to, aby dokázali tie hrany obrúsiť. A nájsť cestu ako. Zoberte si, keď len historicky si zoberieme podpísanie minských dohovorov, celú tú cestu rokovaní Rusko, Západ, Európska únia, normandská skupina, rozumiete? A dostávame sa do situácie, že musíme sa zaoberať aj príčinami. A ja predpokladám, že po skončení toho konfliktu je súčasť toho tej analýzy veľkej. Tej veľkej analýzy. Určite áno, lebo ja si myslím, že viete, Slovensko je radené medzi západné krajiny, tak ako počúvame od našich koaličných predstaviteľov. To znamená, že my sme museli urobiť veľké chyby. A či sa to niekomu páči alebo nepáči, to si musíme priznať, že áno, aj Slovensko, vzhľadom k tomu, že hovoríme, že Slovensko patrí na západ, je to západná krajina, teraz citujem našich koaličných predstaviteľov, alebo parafrazujem lepšie povedané, tak dobre, tak si musíme uvedomiť, že sme tie chyby urobili aj my. To znamená, musíme mať sebareflexiu. Viete, tá sebareflexia nemôže začínať tým, že začneme robiť fejkovú solidaritu. Treba ľuďom pomáhať, jednoznačne treba pomáhať, ale ten uhol pohľadu musí stále smerovať na občana. Toho našeho, ktorý tvorí tieto hodnoty a túto republiku. Lebo viete, keď z toho uhneme, a to je jedno akým spôsobom, tak potom sa nám to môže vypomstiť. A nerad by som spomenul príklad bývalej kancelárky Merkelovej, keď otvorila dvere a povedala migrantom, nech sa páči, poďte, Nemecko vás očakáva. Dodneska sa Nemci nevedia z toho spamätať a prinieslo to kopu problémy nielen Nemecku, ale celej Európe. A to je to, čo ja hovorím, že to je tá solidarita umelého typu, lebo nie je zo srdca. My chceme niekomu pomôcť, ale za tým vidíme nejaké ekonomické výhody, ktoré to prinesie tej spoločnosti. Skúsme na to myslieť, že ako ľuďom pomôcť. A vo vojnových konfliktoch, ako na Ukrajine, a keď vidíme, viete, tá vlna emócií začína na tom, že vám ukážu mamičky s deťmi, ktorým treba pomôcť. Ja som za to, pomáhajme, samozrejme. Musí to mať hlavu a petu a ten občan tomu musí rozumieť. Nie, že pomôžeme za každú cenu, ale nevysvetlíme to dovnútra. A komunikácia, ktorá dneska funguje zo strany koalície, je absolútne pre mňa. Poviem to laickým pohľadom, veľmi neprofesionálna a taká, ktorý občan nerozumie. Viete,
človek, keď rozprávate s niekým, musí vám rozumieť. A keď vám nerozumie, no tak potom viete, čo chcete docieliť. Základ komunikácie je rozumieť. To máte aj v škole, samozrejme. Buď pochopíte tú látku, tak, alebo nepochopíte. Ak ju nepochopíte, môžete sa doma učiť, koľko chcete. Naštvete rodičov, lebo tí tomu už nerozumejú. Aj tak sa to nenaučíte. Čiže stále to dobiehate nejakým spôsobom, lebo ste to nepochopili, alebo ten učiteľ to zle vysvetlil. Nemôžeš Černochovi rozprávať, ako vyzerá sneh. Napríklad. No, ono je to zložité. Spôsobom. Len prečo, keď sme v NATO, obracam sa k tej zmluve a momentálne... Zmluve ktorej teraz? K tej s Amerikou, ako v tej bilaterálnej, v podstate medzištátnej, nie medzinárodnej. Prečo vlastne momentálne minister Naď hovorí, že potrebujeme tu tisíce vojakov a chvála Bohu, že sú tu, nech tu len zostanú čo najdlhšie, aby chránili našu bezpečnosť. Veď my sme tiež v NATO. Čiže na čo potrebuje chrániť ešte niekto navyše? A prečo nie tak ako v Maďarsku, kde Orbán povedal, moji vojaci sú vojaci NATO, sem nevstúpi žiadna iná noha. Naše hranice budú chrániť Maďari. Viete, ja musel som sa vrátiť trošku dozadu, lebo ja mám sa veľmi kritický pohľad na to, akým spôsobom slovenské ozbrojené sily fungujú. Je tam vybudovaná ucelená štruktúra ozbrojených síl, je tam určitý počet príslušníkov ozbrojených síl, dostávame určitý rozpočet, ktorý je venovaný na fungovanie týchto ozbrojených síl v nejakých situáciách a sú cvičení. Ale viete, ale ústav hovorí jednoznačne, že slovenské ozbrojené síly sú určené na obranu, na zachovanie obrany Slovenskej republiky, zvrchovanosti štátu a bezpečnosti občanov Slovenskej republiky, plus minus. A ja sa pýtam, viete, na to sú nejaké normy. Samozrejme, nastane krízová situácia, ktorá zohrozuje, ozbrojené síly musia pôsobiť tak, aby toto zabezpečili. V prípade, vzhľadom k tomu, že sme v rôznych medzinárodných organizáciách, v prípade, že vieme, že to nezvládame z hľadiska plánovacích procesov, vývoja situácie, sme malá krajina a tak ďalej, vieme, aké máme kapacity, tak tedy je dostatok priestoru na to, aby sme vedeli povedať, čo ja viem, susedovi správa zľava, viete nám pomôcť, alebo niekde v tých medzinárodných organizáciách toto potrebujeme, tieto nedostatkové kapacity máme. Len dneska sa spoliehať na to, že pomoc zvonku nahradí to, čo máme my robiť pre seba, ja si myslím veľmi... Tak by som to povedal, že špekulatívne a farizejské. Odpustia poslúchať toto slovo, ale je to veľmi farizejské. Lebo my, ešte raz hovorím, sa musíme pozerať sami na seba. V prvom rade. A až potom na tie všetky ostatné záležitosti. Áno, vraciam sa k tej myšlienke, ktorú povedal predseda maďarskej vlády Orbán, že áno, Slovenská republika je v NATO, je v aliancii, plníme si záväzky, všetci hovoria, že fajn, a ja to môžem potvrdiť, že áno. Z pohľadu toho, čo som povedal, sú príslušníci ozbrojení Slovenskej republiky príslušníkmi NATO. To znamená, že my príslušníkov NATO na našom území máme. Len je teraz otázka, do akej miery ich efektívnosť z hľadiska obrany, ochrany, bezpečnosti štátu je dostačujúca v súvislosti s touto situáciou, ktorá nám ide z východnej hranice. No je alebo nie? Potrebujeme sem natiahnuť ďalšie vojska, alebo sú nám nutené? No ešte myslím, to najprv musíme vyskúsať, či sme schopní to obraniť, lebo slovenské ozbrojené sily v živote ešte toto nerobili. Toto je nová situácia pre nich. Však ale nemáme nepriateľa. To na nás nemáme zatočí. Nepriateľa. Slovenská republika nie je dneska ohrozená. Stále to tvrdím. Keď budeme robiť tieto kroky, ktoré ale robíme, čo budeme dodávať zbrane, budeme dodávať muníciu, budeme sa s tým chváliť, do akej miery sme pomohli ukrajinským ozbrojeným silám. A keď toto sa použije, tak ako počúvame druhú stranu, my musíme vyhodnocovať tieto situácie. Myslím si, že na ministerstve obrany sa niekto tým minimálne zaoberá. Že keď druhá strana povie ten signál úplne nahlas diplomaticky, že keď sa zistí, že tie zbrane, strelivo, munícia, neviem čo, všetko technika, ktorá bola Ukrajine teraz dodaná, že bola použitá proti ruským ozbrojeným silám, tak tá krajina môže očakávať nejakú odvetu od Ruskej federácie. A toto sa mi nepáči, lebo z toho mám takú zimu na chrbte. Lebo viete, neviete to ovplyvniť, my vieme o tom teraz rozprávať. Len niekto si myslí že v podstate robí najlepší krok na svete a žiaria mu oči, lebo organizuje zapojenie do vojnového konfliktu. Len treba aj ten niekto, to hovorím konkrétne o ministrovi obrany, aj ten niekto sa musí zamyslieť nad tým, čo hovorí. Strašiť obyvateľov je jedna vec, povedať im reálnu pravdu je druhá vec a vyhrážať sa obyvateľom je tretia vec. To znamená, že to, čo on sa vyhráža smerom k obyvateľstvu, to čaká aj jeho za tie vyhrážky. Lebo on nie je určený, nie je na funkcii na to, aby sa vyhrážil, ale na funkcii na to, aby organizoval a zodpovedal z objektívnu zodpovednosť za plnenie úloh v rezorte obrany. To, čo on má z hľadiska toho stranického pôsobenia vo svojom hnutí OĽaNO, to nemal by spájať so svojou pozíciou ministra obrany. Keď to spája, to už je prvý zlý krok. No, vyhrážanie, druhý zlý krok.
Viete, a to by sme mohli takto rozoberať, ale to je samostatná relácia a on nie je pre mňa partner, aby som sa s ním tu zaoberal. Priznám sa vám otvorene z pohľadu toho vojenského, to určite nie. Toto som povedal asi všetko k nemu.